Vitajte v elektronickej pobočke Unión zdravotnej poisťovne. Zadajte vaše prístupové práva. Kliknite na tlačidlo Vstúpiť. Pokračujte kliknutím na tlačidlo Elektronická podateľňa. Pre vytvorenie novej faktúry kliknite na tlačidlo Nová faktúra. Zadajte základné údaje faktúry. Nezabudnite zvoliť správny druh zdravotnej starostlivosti. Kliknite na tlačidlo Ulož faktúru. Keď je faktúra uložená, pokračujte na druhý krok Pridaj dávky. Kliknutím na tlačidlo Vybrať súbor vložte dávky. Prejdeme do tretieho kroku. Kliknutím na tlačidlo Vybrať súbor vložíme faktúru. Vo štvrtom kroku môžete vložiť prílohy. Následne pokračujete kliknutím na tlačidlo Podať. Pre podanie dávky pokračujte kliknutím na tlačidlo Áno. Na záver môžete vidieť, že faktúra bola úspešne podaná.